What's up, boys and girls, a vítejte v novom videjku a v dnešnom videjku mám pre vás pripravený extrémny špeciál. A to je hodnotenie najkrajšieho skinu. A ver mi, že z toho, čo som videl, sa máš na čo tešiť. Ešte pred videjkom, pokiaľ vás táto séria baví a chceli by ste podobných videí viac, bol by som mega rád, keby ste dobehli do svojho item shopu a zadali si tam support creator Halien. Veľmi ďakujem každého, kto ma tam má. Ver mi, že mi tým extrémne pomáhaš. Ďakujem. Téma je najviac tick skin, chalani. Téma je najviac tick skin. Na prvú hru dám asi 59, nech sa trošku rozohrám, lebo nezvládam, vieš, keď je zo začiatku hneď prvú hru z 1000 ľudí. Čiže 59 na rozohru stačí, potom kľudne môžeme ísť viac. Ja som zvedavý, koľko dneska si povyhráva ľudí money, keďže vieš, je to prakticky stále sranda. Nás tu je, vidíš, toto je pravý záťažový test pre tvoj procák. Výborne. Banán, si mi to nejak zavajil, nie? Au. To je, ubereš mi za 20 a dáš mi 10 healov, čo to je, ty vole, za biznis? Ty vole, keď dáme potom tým banánom tú špeciálnu permisiu na to, vieš, aby mohli banáni, vieš, sa dostať skôršie do hry, to bude mega bomba. OK, tak jo. Takže prvá vec, čo urobíme, je pravdepodobne, že pretriedíme no skinov, pretože nemám zapnuté efekty túto hru. A je mi ľúto, som retardovaný. Takže, čo všetko tu je no skin? Je si tu no skin? Jeho skin by som si prijal práve vidieť. Cykver, aj teba vidím ako no skina. Ďakujem za tvoju službu, kapitáne. Keď už sa to tu pomaly zmenšuje, ty sa tu ako skrývaš jak no skin. Sa tam skrývaš, a vieš, niekomu už došlo, že sa vidí ako no skin. Jo, pozri na nich, bro. Ty vole, vy ste normálne, ja nemôžem z toho, chalani. Ty vole, chápe, ale povedz popravde, že či ťa to nehraje pri srdiečku. Pozeráš to? Neboj, neviem ako rozhýra. Pozeráš to, bracho? Ježiš, bracho, vy ste úžasní, chalani. Fakt klobúk dole. Pozeráš? Proste fuck, chalani, to je ako klobúk dole. Normálne, že sa prídu priznať, chápeš? A myslím, že už tu nemáme nikoho ako Nouskina. Myslím, že nie. OK, tak... ešte teba. Pardon, môžem? Ups. Tak jo, myslím, že teraz už nemáme nikoho ako Nouskina. Banáni, máte nejaké náboje do pumpy, prosím? Ja už nemám nič, mám 7 a 30. Máte nejaké náboje do pumpy? Ahoj. Takže, prvý je teda na nadu ten. OK, hodnotíme. No, ja si myslím, že... OK, rozhodne obstojné, prosím ďalej. Vieš, že hodnotíme najkrajšiu riť, ty vole, a ty máš tu riť kovovú preveo, ty vole. Zrovna kovová prdel, chávej. OK. Ty robíš čo, bro? Čo ti dá, tak ho ďalej. Či nejak sa tu brbola dostal Brutus? OK. Tak som dostal Brutus, bro. I don't know, to je dosť creepy skin popravde, Izomandias. Ale jo, táto je v pôvode, tá by šla. Ale, ako hej, asi hej. Je tento skin tick? Mňa dosť pripomína týle moju triednu. Keď ste si tu všimli, asi 4 skiny mi pripomínajú moju triednu. Táto je dosť v pôvode, to sa mi aj celkom páči, táto je dosť chill. Táto vyzerá v pôvode, ale neviem prečo, ale keď ju máš na inom štýle ako tom kočičom, tak ona priberie jak 20 kg asi. Vy ste tu dve po sebe také rovnaké, nie? Ja dám potom súťaž, kto z vás... No tak ty, je ten tvoj... Počkaj, on nemá backlink, myslím. Okej. Okay. Máš backlink, keď sa nemýlim. Okej, ty môžeš ísť kľudne ďalej. Ja potom prezriem, či majú všetci backblinky. Okej. Okay. Jak vás vždy napadne preboha plechováriť zo všetkých tých vecí. Okej. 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 Takže, teraz sme trošku ďalej. Okej. Okay. Máme tu 28 ľudí. Tio, to išlo veľmi rýchlo. Banáni, postavajte to do hra, prosím. Ja sa pozriem, či všetci majú backblinky. OK. Banáni, môžete postaviť. Viete, čo môžete postaviť, banáni? Postavajte také tie dve rampy. A ja budem vyberať, ktorí ľudia pôjdu pri sebe. Postavajte dve rampy, to by bolo úplne best. OK. Takže pôjdeš pri sebe ty a pôjdeš pri sebe ty. Teda, hovoril som ty, myslel som teba. OK. No choď. Dobre, takže, ktorý skin sa vám páči viac? Tento? Alebo... Jednička alebo dvojka? Vyzerá to, že veľa ľudí dá dvojku, prepačefe. Teraz môžeme proti sebe dať... čo dáme? Dáme proti sebe teba a dáme proti sebe teba. Teraz som zvedavý na váš kus. Čo sa vám páči viac? Jednička, táto so zelenou hlavou, alebo respektíve so zeleným oblečením. Hodnotíme to, čo je viac tyk, čiže aj peknejšie. Alebo dvojka, čiže tento skin. Ktorý skin je better? Jedna alebo dva? Ty vole, pozor s tým editami, bro!
Kam zdráš? Hej bro! Where are you going, bro? OK, čiže pôjde proti sebe ty a pôjdeš proti sebe ty. Takže ukážte chalani, kto je pravý šampión. Jednička do chatu za Brutusa ako najkrajšiu tykryť našej hry. Alebo dvojka do chatu za našu učiteľku, ktorá ríde krajšia. Môže to reálne vyhrať Brutus, bro. What the fuck? Nemôže byť seriózne. Prestal si prehrať proti Brutusovi. What the fuck? Nemôže byť seriózne. OK, takže Brutus má už výhru. A jak to ten chalán robí? OK, teraz proti sebe pôjdete teda vy dvaja, lebo vidím, že ste sa aj doslova že vyvolili, takže pôjdete proti sebe vy dvaja. Tu chytá ryby ten banán. OK, takže ktorý skin sa vám zdá krajší? Jednička do chatu, tento taký prizračný skin v monterkách, vo teplákoch, alebo čo to je. Alebo dvojka do chatu, tento skin s rúžovými vlasmi. Jo, ja by som myslel, že teraz sa zhodneme, teraz podľa mňa, aj myslím, že podľa vás, ako vidím, je krajšia tá dvojka, čiže sorry šefe, dvojka to vyhrá. Ej, halienou strom, ó, vždycky na skrimoch nosí veci. No, vidieť, že nemáš asi tak dobrý vkus. Ten sa aj prvýkrát, čo ho vidím, by the way, bez skinu stromu. Čož máš, ako vieš, s pickaxom a s týmto. Nemá backblink tá dvojka, či tá jednička, čo, ukáž? Má, obe majú backblink. OK, takže dvojka Calamity Better, čo teda rozhodol. OK, poďme do zóny, ktorá sa pomaličky zmenšuje. OK, OK. Jak sa sem ten týpek dostáva tým autom? On to legit vyšiel tým autom. Ježi, to sú borci, bro. Jak to vidíš tým autom napríklad? OK, vidím, že si to postavili trochu dokrýva. Vidíš, teraz by... Prečo sa sem chodí tým autom? Takže... Môžeš ísť ďalej, prosím. Ja by som toto nehodnotil ako jeden z tých pekných skinov, pretože ti nie je vidieť helma šefe, takže to by som nehodnotil. Rozhodne pekný skin. OK. Tu zase nie je vidieť tvár, čiže to sa podľa mňa nedá moc hodnotiť ako pekný. OK. No poď. Ale jo, to sa ešte dá. Tých tu máme strašne veľa, čiže ohodnotím tých dvoch za sebou. To je jeden tento a jeden tento. Podľa mňa asi je krajší tamten vzadu. Sorry, bráško. Tady Skrillex, výborne, výborne. Máš? Nemáš vidieť tvar, sorry Danny. OK, takže teraz to môžeme dotiahnuť sem. OK, poďte, teraz to môžeme dotiahnuť sem. A tu by som to urobil tým štýlom, že každý si postaví svoju kocku. To znamená, zedituj si to nejako takto a každý si postavte okolo seba jednu... Čo robí s tým autom? Každý si okolo seba postavte jednu kocku. Teda, samozrejme, vy nie banáni, hej. Banáni môžu ísť ďalej. Aby som videl tie skiny kolo seba, okej? Okay? Ja sa s tým chodím s tým autom! Takže vás je 8, okej, okay, tak poďte bližšie k sebe, poďte to dať sem trošku, viac ku sebe, poďte to dať viac ku sebe. Poďme sem. Čiže teraz to vidím, okej. Okay. Čiže... Tu sú dvoje rovnaké skiny. Ktorý sa vám páči viac, chalani? Jednička do chatu tento, alebo dvojka do chatu tento. Ktorý z týchto dvoch je podľa vás lepší? Že ma si povedal, že asi jednička, táto má aj tematickejšie. Sorry, bráško, takže teda jednička. Vyhodíme túto v zelenom. OK, Romson. A tento skin tu necháme. Učiteľku. Dobre, ktorý je krajší? Jednička do chatu, táto v červenom. Alebo dvojka do chatu, táto v dúhovom. Ktorá sa vám páči oficiálne viac? OK, skôr by som povedal, že asi tento skin. OK, dobre, tak poďme ďalej, banán už stáva cestu, takže šup. OK, vidím, že už ste poslali rampu, dobre. Tá červená nemá backblink, čo? Káš? Ty zrúdo. Celý čas? No, OK, teraz nám ostalo niekoľko banánov, takže OK, všetci poďme na stranu, nechajme ich tu. OK, kto nevie, what's go, v tejto časti ide aj o tom, prakticky upikexovať toho druhého. Čiže na môj výstrel môžete začať pikexovať toho naproti vám. Čiže byť ready? Na môj výstrel, OK? Takže... Nie je dovolené by the way stavať alebo strieľať, iba čisto pikexovať. Držím palce. A do seba. OK. Vidím, že týbek vzadu sa snaží. OK, posledný štyria. Oj, dobrý hit. Banáni, starajte cez kúry. Wow! Má ten úbil, kúbaj sa, okej. Okay. Hej, posledný trajan.
Hej, posledný traja, poďme. Dobre. Ej, Maten zabil Prio. 1-1. Ó, Maten! GG, bro, GG. Môžeme ísť dole, chalani? Yeah! Maten, by the way, CG, vyhrávaš by the way 3 eurička za to, že si najviac tyk baba. Tak a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Ja dúfam, že sa ti videjko páčilo. V prípade, že áno, budem mega rád, aby si zanechal like a odber, čím podporíš moju tvorbu a motivuješ ma v tvorení ďalších takýchto videí. Ďakujem a dúfam, že sa stretneme pri ďalšom epickom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.